ťa vítam u môjho prvého vlogu, takže poďme na to. V tomto vlogu by som len chcel povedať, že som nový youtuber a že budem natáčať hry a videá. Takže videá a vlogy ešte, hej. Takže poďme na to. Chcel by som ako natočiť ešte jeden vlog. Tento vlog bude dneska na YouTube. Ale ten druhý by som chcel buď tento týždeň, niekedy neviem presne, natočiť, alebo zajtra. Takže poďme na to ďalej. Ešte by som chcel natočiť jednu brutalitu. Tá hra sa volá Battlefield 2. Buď 2 alebo 3, to máte jedno. Fajn, že si zahráme, zamastíme. Už dosť dlho som nehral na počítači a ešte by som chcel niečo hlavne povedať, že videá budú na 96% a väčšinou budú tie vlogy na 96%, ako som povedal. Buď som povedal videá, alebo vlogy, to máte jedno. Ale hry budú na tak 22, 20, 19%, lebo väčšinou sa mi nedá ísť na počítač dneska, zajtra, budeme písať veľa písomiek, je skoro pol rok, chápete tomu, pol rok, tak ja sa musím učiť na tie písomky, a keď nemá čas, tak natočím vlog, alebo také, ale ako som povedal, vlog bude na 96% každý týždeň, sa mi zdá, a väčšinou budú cez sobotu, nedeľu. No tak, tento vlog by som ukončil, ideme sa u nového videa, alebo vlogu, tak, čaute. Are you ready? Koniec.